Ahojte, nachádzame sa na konferencii Girls Special Vision 2025 od týmov IMS a práve sme dokončili hlavnú časť konferencie. Teraz následne budeme pokračovať IT olympiádou, kde naši súťažiaci musú súťažiť v tímoch v disciplínach ako je ping-pong, šipky a bowling a poďme sa spoločne pozrieť na to, čo sú oni myslia, kto bude víťazom. A dnešný tým na víťaza je, že vyhrá fialové družstvo. A tipujem, že dneska večer vyhrá tým žltých. Ahoj, som Silvia, som kapitánka žltého tímu a dnes rozhodne vyhrajú žlté farby. Volám sa Milan Kučerák a som vedúci modrého tímu a dnes vyhráme. Podľa všetkých ukazovateľov dnes vyhrá modrý tím. A môj tip je, že vyhrá fialový tím. Som účastnička fialového tímu a pevne verím, že vyhrá náš tím. A dnešný môj tip na víťaza je tím žltých. Držím im palce, nech mi to vyjde. Fandíme bledo-ružovým. Ahojte, ja som hráčka modrého tímu a dnes si myslím, že vyhráme. A môj tip na víťaza je tím olivový. Ahojte, som Valéria Trebatická, hráčka olivového tímu a myslím si, že dnes ideme do finále. Girls Special Visions 2025 skončil tím olivový.